paní, dámy a pánové, verše ze slovenské strany. Recitovat bude 96letý bača Joško Janko. Takže vám všetký dobrý večer. Lebo následujúca báseň je báseň môjho dětstva. Lebo môj otecko ma učili tuto básničku ešte keď už aj Bernovák žili. Báseň sa volá Dáždík. Ach, ste dačo počuli, to sú kosti. Reuma. Prší, prší, fúka vetrík. Od čoho mám mokrý svetrík? Nie to dáždík, nie to rosa, ale fíha, oštel som sa.